Čaute, tu je Zemaček.sk. Je tu ďalšia hra z našej série blbosti. Je to na super hrách, viem. No, je to super hra. A chcem sa ospravedlniť, pretože natočil som druhý diel Let's Playu na Shakes and Fidget a nejde mi to dať na YouTube. Super! Tak som to skúsil, že si to dám na mobil a cez toto skúsim, lenže mne to nejde ani dať na mobil. Jej! A potom, natočil som potom ešte tretí diel, už, a ten vôbec nemám. To je také trolenie. No, dúfam, že toto už pôjde. Neviem fakt ako, čo s tým je. Dáme si je to Sports Hit Basketball. Ja už som to hral. Prešiel som tieto všetky levely lebo ako som chcel, že si to nech to nemusím sa vám od začiatku a dáme si bossa. Ide tu, však uvidíte, o čo tu ide. Ste vlastne takýto panašikový a skákate rukami, strieľate a jo! Čože? Super! To som nečakal, že tak skoro. Táto hra je ešte nudnejšia ako Flappy Bird, ale je lepšia ako Flappy Bird. No, neviem, či je nudnejšia. Ale proste Flappy Bird taká rage hra, takže stále je to lepšie. Sú tu všelijaké takéto schopnosti, jak ste si mohli všimnúť. Ježiš, to bol gól. Dosť dostávam takéto debilné góle. A som sa rozhodol, ako keď som to Flappy Bird natočil, že môžem spraviť takú sériu aj nejaké blbosti proste. Nejaké také hry šmejďacké budem natáčať. Takže preto vás to mohlo zmiasť na začiatku a dneska tu není so mňou Ricná Svek, lebo už mali sme už niečo také nahrávať predvčerom, lenže on neprišiel. Jej. To predvčerom vlastne. A u vás ešte viac, to je jedno proste. Neprišiel. Nebojte sa, ale ani v druhom, ani v treťom diele sa nič moc nestalo. Akorát, som mimo natáčania po druhom dieli po druhom alebo po treťom, neviem, som prešiel do iného cechu. Čože? Čo? A to je všetko. Zase do iného, áno, ja viem, teraz som to menil, ten nový, ale tak hento je ona pozícia 37, ježiš, čo som spravil, a bonusy sú tam 118, tak nejak. No, toto je tiež taká dosť divná hra, lebo dosť sa tu optá, napríklad som tu vedľa neho a tam pri tom, kde je ten odrážač pri koši, tak tam sa to niekedy sa zasekneme a sme vedľa seba a tam, proste tá lopta je nejak zabugovaná, to je jedno. Tak dúfam, že ho dneska dáme, jo. Som myslel, že to aj 5 krát budem prechádzať, ale dúfam, že dúfam. Tak ako... Jo! Ja som vyhral! Jo!
sme tu. No. Tak. To je nejaké krátke video, 5 minút. No. Ideme skúsiť dvoch hráčov. Pohni. Nejde to? To je jedno. No. Tak to už asi ukončím, aj keď to majú len 5 minút. No som si povedal, že môžu byť videá viac dlhšie než 15 minútové, pretože ten Flappy Bird som musel vystrihnúť na konci. To bolo tam dlh 15 minút a 1 sekunda, mi to nešlo na YouTube. Potom musel vystrihnúť, pretože keby ste videli, čo bolo na konci, že čaute, ja už som zbadal, že už je tam 15 minút, čaute! A vypol som to, no. Takže, ale vy ste to nevideli. Dobre, takže čaute.